Volám sa Laco Gádoši, pracujem v spoločnosti La Lorraine 7 rokov a som zodpovedný za rozvoj nových trhov, to znamená aktuálne trhy bývalej Jugoslávie a východného Balkánu, to znamená Rumunsko a Bulharsko. Aktívne spolupracujeme s Maďarmi, so Slovákmi a tak ďalej. V podstate moja pracovná činnosť funguje tak, že od pondelka do piatku som niekde mimo v zahraničí. Predávate niečo, čo je veľmi potrebné, to znamená, to je to šťastie tých ľudí, ktorí skrátka po tom, čo skúšajú naše výrobky, tak sú spokojní, to je veľmi dôležité. Dneska za 2 hodiny sadnem do lietadla a odletím práve do Belehradu, kde máme dvoch veľmi dôležitých zákazníkov, ktorí znamenajú pre nás zhruba asi 80% objemu, ktorý realizujeme práve v Srbsku.